Rodina, táto rodina je na treťom. No. Kochán, keď to pridám na Instagram. Deň ti neviem povedať, lebo neviem ani ja. Keď to pridám na Instagram, tak vtedy. Pridám to do storky. Stačí sledovať storky. Je červená. Nemáme tlmiež nikto, takže... Jaj, koja. Čo iné? A, klú, boss. A nikto nič nevie. Special ammo. Aj čovkovicu môžeš dostať z toolboxu? Áno. Si je lambak. Kasa. Peniaze. Ďalšie peniaze. Ako s tým máš nejaké plány na víkend? Ja bežím do Sierra Lambro, či ideme do Nikolsu? Prečo sa znova púšťa tá stávka, však už bola pustená? Neskončila, nespustila sa. Nebolo to ukončenie stávky? No, možno. Počkajte, idem zobrať Sierra Lambro clue. Dobre. Jednu špeciálnu asi. Tam. Čaveli. Máš pekný knuckle knife, ukáž ho? Nemám. Ale ja som dostala s tým hunterem. Pekne. A čo tak flikuješ za sebou? Môžete ísť. Není špeciálna. Zobral si ju? Není špeciálna. Nezobral som ju. Mám ju zobrať? No jasné. V Dickonse sú dve, takže ako... A tam môže byť aj špeciálna v tom Nikolse. Zober ju. Čiže máte stávky, pomeď 100, aspoň na každej strane. Pome. Som pri nej, berem. Dobre, bral som... Mám. No, pomeď zbytočne sa ísť. No. Čak, ale mohli ste, nikoho sa mať špeciálnu EZO. Nie, že by to bolo jedno, ale čak, chápeš, ne? Neviem, či až takto budem hrotiť. Sorry. On žije. Jedna strelba. Karmik. Čís, nie. Vidím či, to z karmiku. Asi hej. Som bol presne v takom uhle, kde to bolo aj, no. Vidíš? Nie? To je toto? A fakt? Sorry, ja som si myslel, že sme trošku inde. Tu je aj boss, no. Yep. Čo možno po bossovi strieľať? Zomrel už. Tuším, už zomrel. Dozvieme sa za pár... Ja som zás 8 km za máma, pretože proste... Poď samo, rýchlo. Premeniam hady. Čakaj. Samo, nie, si ďaleko od seba, že zas pokapete po jednom. To je ďaleko od seba. Dobre. No. To odzadu, že? Eli, pozor.
tam dostali. Dobre, ja sa tam nedostanu. Ďalšia typka. Jeden minus, jeden na poli. Zabila ma s lukom, dvaja sú tam. Nezabudka s lukom. Žena a nezabudka chlábe hore, dostal penny shoty, má polku hapka, ale to sa už vyhľoval. Ja sa k vám nedostanu, pretože ja tam neumiem vyskočiť. Eli, poď, ja ti ukážem, kde je. Poď rýchlo. Stoj, poď, ešte poď, stoj. Teraz tu cez túto dieru a skáč. Skáč, v stredom a skáč. Ešte, ono teraz prejde. No, už si tam, poď. Eli, tam je jama. Seru na to už, fakt. Proste, že nemôžete na mňa počkať a ja pak neviem, co mám kde. Nemáš za nami byť 3 km a bolo by to mnoho jednoduchšie. Tam boli na mňa dvaja, no. Proste Omega Lul Scope. Ja sem Skotos. Kelpy Chavez. Však má nekra, nie? Nemá nekra? Nemáme už nekra, že? Oni nemajú ani jeden oné? Je? Trejty? Čo by som robil na Eliškinom mieste? Prehodil na tú druhú zbraň. Určite nemal v ruke onu. Skoupu. A išiel k nám hore, vyliezol k nám hore a zdvihol nás. Z jednej strany jeden, z druhej. Teraz zabije ten zozadu. Nekrie si chrbat. Nemá tam odkiaľ, ale tam nie sú okna. Tá je to hore, potichučku. Pozri si, mohla si počkať. Dobre. A teraz ešte hit aspoň. Nádhera. Máš trade, Eli, môžeš zomrieť. Tam není okno, Eli. To čo bolo? Dobre. Mala hodiť koncertinu na ňo. Pozor, plech. Koncerty mne na ňo hodí. To kam ide hádať? No, výborne. Nádhera. Aj to by mohla hodiť cez tú dieru, no. Cez tú ďuznu. Stačilo by vyskúčila hore. Tedy ľudia nevedia, že tam taký jump ani je. Tam hore na tej streche niekto proste, oné kempy proste. Není dole? Dobre, už ho nevedia. To kam je? Tam nikto není? Normálne nech tady to mala vyskočiť za nami. A byť s nami. Nemá kade, Eli, tady. Nemá kade. No a tam si mala z hore a už by si nás dvíhala, lebo nevedia, že tady sa dá vyskočiť. Kraučom. Ja nebudem hovoriť, čo má. Pekne, vidíš. Máš sa s kým to. Pekne. Sú tam dvaja. Proste skou. Pekne. Je viac týmu, ale to je jedno, že zhorím, ono sa dá... Nemusíš ma hasiť. Hraj. To padne dole zo strechy, podľa mňa. O nie, pekne. No ešte tady toto môžeš obísť, len tu máš oheň, takže budeš naprd vidieť. Oni ťa uvidia strašne dobre. No, to je ďalší zase. Tam je čo, bomba, takže tady cez ten stredu nezabijú. Ešte raz, doplna. Teraz keby som neni len, že oni ma zapalili, no.
Kry sa tými tehlami zľava a zprava hľadaj, kde je ten typek. Kry sa zľava tými tehlami, dostaneš hlavu zľava. To bolo zľava, dostaneš hlavu. Pekne, Hail Mary je tam. Sú dvaja na Eli, no. Už nemá heal. Už musí bojovať. A teraz ešte na streche, neviem, či nie je nejaký typek. Pekne, Eli. Na to, koľko ich tam bolo. Veľmi pekne. Haló, je ma počuť? Áno, už. Pekne, Eli, pekne. Na to, koľko ich tam bolo, krásna hra. Janči, to som nezobral, to bola Eli. Celý čas to bola Eli, inak, by the way. Ja som celý čas spektoval, jak ste si nevšimli, a ruky som mal zdvihnuté, takže nehral som, nemal som ako hrať. Ja vám pokojne, ja vám poviem, že chcem pripočítať smrť. No, o jednu navyše, no. Pekne, zlato, pekne. Inak, ona je, čo si bola tak za nami? Si sa pozabudla, alebo sme ťa nečakali? Nie, som bežala do toho Nicholsu a z tomto zmizlo a pak už som vás nedokázala dobiehnúť. A vy ste to rašli a ja som... Nie, a ja som potom propadla a vy ste skapali. Naučíme ťa, keď budeme niekedy v Bricku, tak ťa naučíme, jak sa tam skáče hore. Že už proste nebudú brať nic na dálku, když vyberete brokovi. No to vôbec, no tak to je dobrá zásada inak. Tak ale, tak samo tam měl veterli a nakonec to změnil proste na poslední chvíli a už jsem to nestihl. No ale aj keby mám veterli, tak nemůžeme ísť scope niečo a brokovnica, nemůžeme byť tak vzdialené. No proste už to nebudu brát, no. No večak, ale to neobidňuj nás, ja som ti životě nepadal zover scope. Čo mi to hádžeš sa minú? Tak chci se tím naučit, no tak. No tak to potom povedz, že ideme brať všetci scope, ale prispôsobíme tomu hru. Ale nehážu na nás vinu, my sme ti nespravili. Ale však nic nehážu. Sám si ma mal pokryť, som na ťa spoliehal, sa na mňa vyseral. Ja som sa pokryl, ale keďže zľava šiel ďalší, zpredu šiel ďalší a z boku šiel ďalší. Áno, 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 tam bolo tak 30 tímov zase. Dobre. Mali sme 3 kily alebo 2, nie? No 3 sme mali. Počkaj. Mali sme 3 kily, áno, vyhodnote stavky ako áno a pustite ďalšie. Ale prečo si myslíš, že sa na každej hre pýtam, čo berete za zbrane? Terminus, penny shoty. To si sa teda neptal, tečka. Dobre, tak som sa to nikdy nepýtal. Pýta sa to. Ja vždy ignorujem, lebo si to vie pozrieť sám. Jasné bezďak, od eura. Áno, Janči, pohodička, jasné. To bola Eli, no ja viem, že ono to tak mohlo vyzerať. Poďme čet stavečky, každý aspoň 100 Scotty coinov. Za túto hru ste tých zarobili minimálne tých 100. Takže tých 100 znova investujte naspäť do tých stavek. Poďme čet. Eko? No len za euričko, no však jasné, media request. Tak Janči, teraz nezabudne, hej, teraz nedvíhajte. A Kelpik, dík za tvoj followček, to sa mi páči, čiže, ak všetci dávate, že na nie, ak nám nikto neverí. Po tejto hre by som dal pauzu. Poďme si spraviť proťak a... potrebujem na vecko. Môže byť? Pauza po tejto hre? Kľudne. Dobre. Tak, smola bezďak. Nic sa nedarobiť. Výborné, Kobro, ďakujem krásne. Vám sa nedá zapnúť tretí badge? Lebo Janči, ty máš... Napríklad Šipek má 3 badge. Artist, Saba a Moda. Ty máš, Kobro, iba 2. Nedá sa ti zapnúť tretí? Aj Šimon, keď tu ešte bol? Respektíve, keď písal. Možno tu ešte nechcem ukrivdiť. Fú, som zľakol. Čo máme za mapu? Najkrajšiu. Aká prichuť proťaku, vieš čo, máme bielu čokoládu a kokos a naposledy už. Teda objednal som ešte. Čože?
mohli by pridať, že proste, že máš spektra a také veci nabité od začiatku. A že máš plný náboj, lebo takto vyhodíš vytočne jeden proste. To možno to je schválne, vieš, kvôli reálii. Možno to je podľa mňa, to je prvá vec, ktorá tam bola podľa mňa. Vieš, že proste to je taká vec, že keď zakladali, keď vymýšľali tú hru, tak to bola taká prvá vec, na ktorej sa dohodli. OK, toto je veľmi dobrý začiatok. Tak. Eventová. Ja tak neznášam, keď tá mucha reve. Čiže to ucha, keď ti zareve. Rius Quarry. Poďme. Ešte máte minútku na stavečky, chat. Každý aspoň 100 Scotty coinov. Zvládnete to všetci, naučite sa to u iných streamerov, to potom budete vedieť už. To boli moje. Tu presne hadiky. Na pingu. Idem po nej asi. Čau správňák, ale ahoj šefis, čaves. Dobre, ty. Ďakujem, ďakujem. Je tá klu Eli eventová? Áno, je eventová. Je eventová. Začalo mi nejak posekávať hra, klesla mi nomená... To si ešte nezvorila, aha. Pelikan? No, asi. Poj. No, zajtra bezdek, zajtra. A je akú? Tá mucha skapenila dva raky. Nebudem klamať, že som čakal, že skape insta a ona ma stihla otráviť, akože nebudem vôbec sa k tomu vyjadrovať. Nalevo vrany odo mňa. Dobre, pingol to. Brány pred nami, Huntry. Hore, diere napravo. Diablo advokát asi, neviem. Nevšimol som si. Kde si videl? Tuto hore, váš? Áno, áno, áno. Napravo za stenou. No tak to cez les jediné, no. Práve som prišiel, nevedel som. Ja Janči, prepáč, nevedel som, že si tu nebol. Keď pôjdete preč, napíšte iba BRB, aby som vedel, že tu nie ste. Musíte šprintovať? Neviem, nič nepočujem. Pravdepodobne by mohli ísť tam a mohli by sme ísť zabiť zezadu. Tade to vošiel dnu, kde som to pingol. Nie. Dobre, hej. Ježe, to bol Hunter, to bol zombie obyčaj. Dobre. Tam otevřený dveče. To otvorené. Tade to vyšli. Jo, tu sú otvorené, tu sú otvorené. Tam ideme.
Tu sú dve vrany. Myslíš, že tu zostali? To išli nemal ša... Išli hentade. Tade to išli. Videl som skin celý čierny, viac som nevidel. Ako šprintoval a šiel doprava za stenu a vyotváral dvere. Som páči, ako každý si dostal hit proste. Znovu. Ale kam šli, to už neviem. Ok, asi tam, ale... Už viem, kam šli. Po tejto hre dáme pauzu. Idem sa konečne napapáť, veľmi dobre. Barbo, idem strihať. Ježby. Tam je vrana. To znamená, že tu budú dva týmy. Áno, jeden čo zabil a ten čo... A my ideme... No dobre, ale aspoň my sme teraz v sendviči chleba a nie... nie mesko. Alebo cheddar. Šriftík, ahoj. No to je jedno, čo sme my, takže tak zomrieme. My len sme proste doplnok. Si doplnok. Mám pocit, že počujem pred nami strašne veľa vecí. A neviem. Neviem. Skúsa si vyzabíjať hmyz za monitorom. Nemám tu hmyz. Zadu na kolenice úplne. Bežím naokolo, bežím dolu do kampoundu proste. Odkiaľ budem strieľať? Ma zabijajú. V okne, najväčšie okno na budove. Dobre, mne stíli ze všech stran. Aj mňa. Pozor na najväčšie okno na budove. Teda to najhlavnejšie. Úplne najvyššie, či to stredné? Áno, najvyššie, najvyššie, najvyššie. Ja to obieham mám zľava, no. No ale výstrel bol aj úplne odtiaľ. No hej. Neviem, či ste si všimli. Dvaja to stiahli, nevšimli. Dvaja to stiahli... Ako keby do lesa. No, po mne, po mne. Tam beží Hunter. No, 4 týmy. Došiel aj bounty. Takže nie sme v sandviči chleba. Ale sme boli sme chlebo. Tak poď dozadu, Ježin, to sme zás každý v prdeli. No, ja som musel skočiť dnu. Dobre, ja som prieli. Tam niekto v černém bežel. Eli, poď sem. Nech sme aspoň pri sebe. Neviem, čo mám robiť. No, po jednom. Ne, pozor, nedostaneš do chrbta, však ten typek bol na kolenice, on ťa vidia. Eli, haló. Hit. Dobre. Akože máme tým i tam, no tak. No ve to. Je za vlakom. Otvorené okno. Dobre, to nedáme toto. Sámo, poď nejako k nám a pušneme ten tým, čo prišiel z druhej bounty. Oba okno sú zavreté. Teraz, našťastie. Poď nejako k nám. Ale netuším ako... Neskap. Dobre, a poď dozadu, tam k tomuto vlaku. Je hneď za mnou. Kto? Nech spočul som tam krochy, čupel tam a hýbal sa k Eli, keď ona. Ja keď... Rič v strej uličky? To, nie, to bolo len prirovnanie, že no, keď čupíš, proste oné, no. Ja už som ďaleko, nemusíte fajt. Majú na diaľku. Hit. Poď, stiahneme to trochu. Ale že trochu viac. Musíme hentým ísť do chrta. Inak to nedáme. No počkaj, ešte neviem, či mi, ešte, či oni nejdu nám. Ale áno, presne tak, musíme tým, čo nám prišli do chrbta, ísť do chrbta, no. Pred nami, ticho. Na blízko, to je. Tam GG. Hore. Samo neumri. Sam GG, ja som nemal čo. Nebežel jeden je úplne vpravo od nich, tam, kde som píkol jeden hore, no. Ten ťa zabil. Serne dedaj. Pri mne Reptilian a ešte volá kdo. Dobre. Ty kokos. Dobrá hra.
Dobre, proste deda je omega lul. Dobre, čet, dáme pauzu. Dáme chvíľku pauzičku. Nespraví proťák, dáme chvíľku pokec, chvíľku si potrebujeme oddychnúť aj psychicky od tej hry, lebo je to dosť náročné sa furt stústrieť a fokusovať o tom, že kam pôjdu animácie, že kam máš istý a neviem čo všetko. Takže dáme chvíľku oddych. Nechám zapnuté tri kamery. Neviem, čo mám hrať. Nič nevychádza, na nič nemám gear nikdy. Ale vie, dobre to bol, vie, kľud. Že tak jedna hra nevyšla, no. Po sebe piata. Ale ja tu teraz neviem, čo by to nedali, ja len riešim, že zase som nemal zbraň na tú tónu. Ani na túto situáciu. Ani predtým. Poďme one, tak ja berem one, Poďme na midrange. Neviem. Som aj ja zobral už niečo. Na čo? Midrange, proste veterly, winfieldky, mosiny, lebelky. Nie scopy, prosím. Nie, to takto není midrange. Je. Nie. Midrange je na boj na väčšiu diaľku. A to sú už scopy, lebo je deda. Je... No ale už nič ďalej nejde, to je long range. Midrange je proste niečo medzi. Povedal si bez scopov, deda je scope. Som mal deda? Som nechcel povedať deadeye. Nie, povedal si midrange. A midrange, pod midrange spadá aj deadeye. Aha, okej, okay, no tak dobre. Tak budiš. Ja ho neberiem, ale budiš. Nice, $900. Dobre, nedávame ready. Dobre, ja si dám pauzu chat, takže za chvíľku prídeme. Necháme túto scénu zapnutú, máte tu naše webkamery na pokec. A máme chvíľku pauzu a vlastne teraz sa ten kill nepripočítal, lebo vlastne sme ho mali od minula. Škoda, ale proste ak tam stál za tými, ale veď to sa nedalo, veď on bol hnedom a stál za listami, reálne tam čupel, stopro čupel a čakal, jak proste, to je, ach, títo Európania, to je fakt na zaplakanie. Vieš, typni si, koľko bounty pick-upol ten, čo pick-upol bounty, tak. Koľko mal bounty ten, čo zobral bounty? No buď strašne málo, alebo strašne veľa, no. 6000. 6000. A zabil nás typek, čo má milión. Tak mi povedz, ako sa tá hra loaduje podľa MMR-ka. No MMR-ka, no. No proste ten, čo má 6000, je boh a ten, čo má... Ten milión, tak ten proste teraz hral chvíľku zle, lebo proste ho nebavilo hrať proti silným a nemohol si dvíhať a merať svoj pipík, tak proste... Dobre, čiže ja za chvíľku príjem. Za chvíľku príjem, máme pauzu. Hej, do také, ja neviem, do 50 je pauza. Tak pauza. Ja si toto ešte ekvipnem. Toto. Toto neberiem isto. Zoberiem toto. A to hlavnej zoberiem čo? OK. Hneď som tu.
tam, tu. Azar. Samo modček. Poďme, musíme mít teďka dvě hry, které mají 500 těch hadíků. To sa mi páči ako myšlienka. Rifles. To je... Rifles či rifs? Rifles. No ako samopaly. Alebo také niečo. Pušky. Čo máš dobre bezďak? Jak sa darí správňačik? Jaký máš deň? Alebo večer už skôr. Ja som mal teraz cookie and cream, je to good, no vyberala mi to Maxwell, takže si nemôžem sťažovať. A čo to je? Cookie and cream. Čo to je? Pohodička. No Samuel. Kde je nový roasted? Typek mi píše, kde je nový roasted. Na Zitronovom kanále. Že by. Milujem tvoje videa a vždy mi zdvihnú náladu a ten jas vôbec neriešim. Čus, ne, no jaj. Máme... Koľko bolo kilov? Nula. Vyhodnoť ako nie a pustiť ďalšie. Čau Spajku. Čet, poďme. Poďme, nespíte. Každý aspoň... Každý aspoň... 100 bitíkov. Tak to je extrém, čo hrá za hudba teraz. Ak je tu nejaký mod? Hoďte mi do tu dučka, že mám urobiť príkaz DMCA, prosím. Si dopočúvame po tejto hre. Fokus. Pomečet, máte stávky. Každý aspoň 10, keď ste skrbloši. On vyzerá, že je hore.
10 skotikov jenom, pome. Môžete vyhrať brutálne penieži. Hady. Na pingu. Ak je niekto dole z vás ešte. To máme 10 na jednej, ešte 10 na druhej strane, poďme. Iron asi. Iron work. Jep, jep. Pomeče, stavkujte, halo, halo. Kým sa rozprávame? Potrebujem lekáreň ešte, že tu je dostavníkos. Lekárne ako moc ček? Aha. Halo, chat. Je ma počuť? Je ťa počuť, neviem. Hady vidím. Troje hady vidím. Jedni sú tu dolu na zemi, vnuka v budove. Dvoje sú vnuka v budove. Nic nejde tam. Keď si sprostý. No keď si blbec. Karmik neborza, no. Karmik. Niekto by... Kam ešte? Už si řekl Karmik? No. Práve. Pekne, ďakujem, čiže zastavenie. Andrej. Už neviem. Je tam. Schovaj sa. Hetsman tam je, je vonku mimo brány. Už ho otvorili, už jednu, už nič, už som GG. Ja som GG. Dnuka sú oba, všetci vošli dnu. Budú ma pozerať z jednej jedinej strany, ako môžu. Idú naokolo asi. Kúsim ťa zvednout. Mi je veľa hore. Ako? Pínam to už asi nie kokos, lebo toto je strašné. Je v jednu. Nice. Pekne, Eli. Skús ho vylútiť. Tamhle se... To je ďalšie tým. Sandwiches, to... one. Ďakujem, Kobro. Výsledok je... neviem, Eli má kill, podľa mňa iba. Pome. Ale neplač. Ja som si nezastrel za posledných 5 hier. No tak nebehať... nedalo sa. Nebola to naša chyba. Nie, tak som to nemyslel.
Nedalo sa proste. Skús mi povedať. Nedalo sa. Aha, ja nemám peniaze na Hunterov, nice. Ja si nemám za čo kúpiť loadout. Dobre, ideme hrať, čo máme? Poďme labelky, by the way. Dneska som padol o 4 kadečka. Pôjde. Môžeš byť tak špatný ako ja a nepadneš o žiadny. Vždy padáš. Áno. Neviem, čo mám hrať. Stand up on the ground. Noble Borg is here. Stand si zatočiť kolesom. Pričo to spraví? Random generator. No počkaj, ale bez stamina shot tu nejdem. Ja nemám na stamina shot. Idem predávať zbraň, s ktorým nepôjdem hrať. Infield die. Dobrý loadout, počkaj. Iceland possibly go wrong. Čo to je decoy fuse? Adaster. Regen shot. Liquid a chaos. Čo ti pere ja, normálne 3M núdzu. No to bude zaujímavá hra. Ja mám malú Winfieldku a malé Romero. Čau Dutetomt. Takže šipek nedáva pozor. Čet stavečky máte, poďme. Teraz sa nám nedarí moc, takže teraz sa nám bude dariť. Každý aspoň 10 skoty coinov. Každý má 10 coinov. Každý jeden z vás ich má. I ten, ktorý všetko stavil, tak má minimálne 10 skoty coinov. Takže keď nestavíte, je to preto, že nechcete, nie preto, že nemáte. No a tak nechcú. A čo? Pome, chcú. A dáš ready? Mhm. Uh-huh. Ďakujem. Zabude stream, jo. Pondelky a štvrtky. Pondelky až štvrtky. Od 7. do 10. Ešte 300 bodov potrebujem. A máš celý event? 19 hotovú, takže uvidím, či je to celý event. A potom nice, skupím pekne. Tú koncertínu, ten alertu. Dobrú noc, kakús, čau, čau. Dobrú. Dobre, chat, na každej strane aspoň 10, to sa mi páči. Čo na vás píše dneska. Dneska ste naozaj, chat, dobrý. Milí moji fanúšikovia na Twitchi. Myslíte si, že vyhráme túto ďalšiu hru bez toho, aby sme sa prevrátili? Nie. Posledných 5 hek dopadlo rovnako veľmi rýchlo. Či? Tu v Karmiku sme vyhrali tú hru, čo sme fajtili. Ten, yep. Ja, to, ten jeden odišiel a... Dobre. Z nejakého dôvodu mám dva stamina shoty. Otvárané obe dvere. Hučí. Tu hučí! Už nehučí. Už ti ďalej. To znamená, že šli z večka. Áno.
Pozorujem to na 210. To bol môj decoy. Tu je Hetsman. Naháňa ho obrnený. Hetsman je vo vnútri s nami už. Tu je Free Hunter. Hážem čokovicu donútra, aby nemohol pušnúť cez tie železné dvere. Do AJ. Ja, chaos. Eli, môžu ťa obísť, hej? Takže môže stačiť, keď si budeš kryť tento ruch. Ale odo mňa, tam je červený súd, jedeš. Kry si tento ruch, akože odtiaľ to. Ja. Hetsman oproti na streche. Tuto? Áno. Kane! Niekde po mene z ďalšiu strieľa od hentiel. Palím! Hasi, no. Ale to mám hlídať? Nie, už nemusíš. Jeden je v diaľke na večku a ďalší ho si teraz počul hádzať k onu. Čovku. Tohto tu môžeme nehať pojedli. Skúsime pušnúť toho Hetsmana. Máš okay. Listami na shot? Minus. Ne. Dobre, posledný je v diaľke, podeli. Poď sem. Posledný ma niečo sa... Zastav! Nie mne. Vydrž. Sexy. Pekne, Eli, ale horíme láskou obaja. Pozor, sud. Čekové rany. Pozor, čo, celý chunk. Si vošla do toho hňa znovu? Asi áno. Nebuď nervózna. Nevidím ho. Bol to... mal klobučík. Bol zelený, mal klobučík. Tu, lutujte. Kane, vystrel po mne, práve. Mám... nemôžem zobrať, čo to je? Sú to veľké zbranie, je tam Romero Alamo. Fotím ho, tak to a podpalím toho dnu. Vyľuďte si ho. Vyľuď ho, Eli, podpalím ho. Ja ma vyľuďila. Okej, tak ho idem paliť. Skús. Nemôžem. Ja tak uhni. Není to uppercut? Nie. Nie. No možno to stiahne, lebo je sám, vieš? Dobre, budem dúfať, že to není iný tým, idem ho obísť. A ja neviem, kde je. Nevadí, idem ho obísť z tej strany, kde sme sa spawnli. Tu je! To je ďalší tým. Hit. Zabral som. Medveď, neviem, kde je cez stenu, 32 metrov, vo vagóne je. V tom žltom vagóne. To je v modrom, či jak to je. Žlt modrý, nie, lebo ten nalovo. Ten prvý. Ten, tam. Nehorím. Eli, ja... Eli, nalovo. Tuto, tu je. Tu je tam. Ja už to nechcem hrať. Doliečte sa. O, hore, pokne.
Schovaj sa do tej budovy, zabij toho zombíka, schovaj sa tam. Doprava, bež tam. Počkaj, ale tu je ten týpek. Nemôžem vidieť na druhú stranu. Ty dement uhni. Jeden celý bielý je v budove a Bear, to je medveď s medveďou hlavou, je oproti vám. On má, ten medveď má spaksu. Pekne. Ne, nedvihnete. Ani to neskúšajte. Ne, nedvihnete. No zdvihneme. Nie je na teba vidieť. A navyše druhý tým, teda ten prvý vlastne. Bijú sa medzi sebou. Okay. Teli pozor, oni môžu vyliezť na druhú stranu. A on ten ťa nastrelí do chrbta, vieš? Ten medveď je tam dole, bol. Neviem, kde je teraz. Pod budovou, podeli. Po schodoch vyšiel hore. Je hore asi, neviem. Tak dole je. Je za tebou. Prevo. Schovaj sa! Skrca! Točím sa mu trafil! Tretí je tam, už dole. A druhý je dolu. Druhé, dolu. Mene, mire nám pôjde. Nič, prežije. To čo bolo?! Samozrejme, prežije. Jaký nám. Čau potat, čau. Krásne, že práve mahoj, ahoj. Pekná hra. Pekná výmena. Strašná. A ten tým, čo tam je sám, s kým sa fajtil? Tam zomierali a ty to nezomierali. Ja netuším vôbec, to sa s kým vôbec. Tam zomierali ďalší ľudia a proste nič. Vôbec netuším. Počkaj, počkaj, killy máme ale. Killy máme 100 pro. 4 killy minimálne. No, 4 killy. Vyhodnote ako áno a pustiť ďalšie. Garazlandy mod vážlivco, čo si na mňa stavili. Ja nemám peniaze. Ja som to pokazil.